Mali by sme vyriešiť Tak, komunikáciu, aby sme boli všetci 12, lebo tak to stačí, že jeden nás nepočuje a už to je v prdeli. Nevyriešime ako cez TeamSpeak, lebo ten nehote veľa ránky a tak. Čo ti ja viem, no však... Dobre, tak sa držte. Môže ešte shipping nemusel vedieť napríklad ešte. Vidíte ho niekto vôbec? No vie vedľa mňa, nie? Bielik. No tak sleduj Fuxo, že či sa voľne. Dobre. Hýbe s kolesami. Dobre, opatrne deti, hej? Tak. Ja si hadík trošku, Čuko. Neboj, sial. Tímoví kolegovia, bát. Čukol som ťa, hadík? Dobre. Rozdiel všemožný. Boha, toto ťažké auto. Ja ozaj. To je úplne iné. Úplne iné nastavenie, keby máš. Ježiš, ja to nenahrávam, ja som imbecil. Nahrávaj to, net. Nebo až budeš v boxech potom, ne? No, už som to spustil. Prečo mi to? Lebo mi to laglo, jak som spustil nahrávanie a už som za tebou. Poď. Vidím tu prvé krídlo. No, to je moje. Dopačí, Mirušák, ježiš. A to je na rovinke, dobré? Nie, hýbaj, ja nemám krídlo, takže... Mám za sebou Várona. Bohača, Mirušák už. Jak ma to vynáša do piču materino. Pasa. Egreš, ty si out? Áno. Není som out, ale už som to posral, no. Dobre, Vlado to tam nedobrzdil. Ježiši, Pepe. Ty ma vytlačil. Dajte safety car, že sa dáme do boxov. Už ale ten Mirušák do mňa bude strkať celý závod. Mňa Sipky narazilo, mám tu meno. Kto? Sipky. Piči, penálty. Zo 6 na 12. Uhni. Díky. Levem, poď. Dík. Jo, ja nemám krídlo, ten Mirušák mi ho rozmlátil dvakrát. A zase, ale on ide jak drzý. Penalty za co? Ja mám tiež. Piči. Dojebaný závod. Uhni, Mirušák. No, Monako bude zábavné, no. Ja už... Som tiež už 5. z pole position. Daj sa, Mirušák. Si za mnou už? Pepe, daj ho. Áno, za tebou som, no. Však to ani nevyberiem tú zákrutu, ty vole. A zase to je... Sorry, Ghost, to som ťa ja jak ste brzdili. Ten Mirušák ma úplne zmiatol. Ja no, teba tam otlačil a ja som do teba napálil, no. No, v pohode. Poďte, ten Mirušák, joj, dúfam, že bude mať penálty. Nevyšla ten celá. Piči, ja sa bojím toho, že ak ja pôjdem teraz si penálty odpíkať, sa dostanem do tej premávky a budem out. To sú rizika Monaka, že z boxoch ani nevieš, kde vyjdeš, vieš.
Ale ide v zábavu, pomekala niečo. Svet sa nezrúti. Aj pre brzdenie. Musí troška aj tí spoilery ochutnal, čo? Aj, a trošku už lietam. Aby som ťa tam pustil, ja som ťa videl predtým. Lebo ja ti zavadzam. Ja som mal veľmi zlý výjazd, vieš. No iba negreš. Choď. Neviem trafiť Ja nemám kde. Aj tak. Nie, iba však. Nejak je sranda, no čo. Ešte jedno kolo som mal. Ach jo, vyjebaná penalizácia. Prečo si taký bledý? A predvedení ma. Diskvalifikovaný? Za čo? Odprísal by som, že mám ešte jedno kolo na to, aby som si šiel odpíkať ten trest. Toto nie je, ty kokos. To je čo? 2 kola mi ešte, predtým mi ukazoval 2 kola. Si prešiel. Teraz čo, ty kokos? Chybu nerobil, ja som išiel za ním, ako. Ale odprísal by som, že mi ešte ukazoval ďalšie kolo. Som si dojebal takto sám, ty kokos. Riti, no to je na hovno toto. Aj, to je moja chyba, evidentne, tak... A ty... Co som čo? A vieš, ako ma teraz sere? A dobre sa mi išlo, na 4. pozícii. Ale do Riti... Ma sere. Snažím sa pridať hadík, aby som vás nedržoval, robím čo môžem, umím ja teda. A to som nešiel do mesta, že... Kto je tam na 4. mieste? Ja. Tak vieš. Do prčic. Na roh? Hej, potom šúkanie, do tej rýchlejšej prvej zákruty Hej. a úplne musíš natlačiť do toho rohu. Jo. Ale to je neskúšané, Ostatní mi odchádzajú gumy. Neviem, čo sa deje, ale... Rýchlo som zrobil kvalifikáciu, ale... Ty koko, mňa jebne. No aj penalty ešte. Tak dobre rozpracovaný závod. Ma mrzí, že takáto chybou sa to stalo. Aj. A je greš, fakt ako na straty som teraz zoslal na seba, ty kokos, dojebaný závod. A ešte som bol vpredu na tvrdých gumách, teraz to Kubo špuntuje, ak si dobre pozerám. Však to je na hovno, presne, no. Čo mám robiť, keď mám sa pregumiť? Vieš, takže aby som bol v klídku,